Nultý jednosmerný okruh mal spojiť užšie centrum mesta, ulice ako Mesiarska či Kovárska. Vonkajší okruh má viesť cez Mojzesovú, Štúrovú, Štefánikovú či Bačíkovú. V oblasti, do ktorej denne vstúpi cez 7000 aut, má zrýchliť a zefektívniť dopravu. Preto sme ho ale ešte neurobili, že okrem nultého okruhu, ktorý určite má svoje rácio, sú miesta, kde sa vchádza do nultého okruhu a miesta, ktoré sa vychádza, z ktorých sa vychádza z nultého okruhu, a tie musia byť nadimenzované takisto tak, aby nám nefungoval nultý okruh a zároveň aby neboli kolizné situácie na vpustiach a výpustiach z nultého okruhu. Čiže preto sa s tým neponáhľame. Moja predstava bola, keby sa dalo nasimulovať fungovanie nultého okruhu na nejaké obdobie v Košiciach, aby sme vedeli všetky chyby vychytať. Bohužiaľ, ten nultý okruh je aj o dopravnom značení a to už je investícia aj Vodorovnou, aj s Vislom, takže preto sa snažíme aj s dopravnými inšpektorátom, s dopravnými inžiniermi, expertami vychytať všetky muchy, aby keď sa do toho pustíme, aby sme sa nemali bole hlavu. Prednedávnom sa nám podarilo zbúrať nedostávané kongresové centrum Strašiaka, ktorý špatil na meste Osloboditeľov dlhé roky. Sú dve možnosti, čo bude ďalej. Buď investor začne realizovať stavbu, hovorí sa o hoteli, alebo mesto zatiaľ oblasť zatrávni. S tým, že keby aj na to investor nemal finančné prostriedky, to zabezpečím ja sponzorsky, aj keby som to mal zatrávniť za vlastný plat, lebo to som slúbil. Pokiaľ by vyzeralo, že dlhodobejšie tam investícia nebude prebiehať, tak v spolupráci s investorom a so správou mestskej zelene by sme tam urobili parčík, teda miesto zelené, kde si možno ľudia oddychnú, možno tam bude nejaká inštalácia nejakého vonkajšieho umenia, nejaké také kľudné miesto. Jozef Demeter, Televízia Naša.